Dobre, rozhovor v krčme. Počujem, ma tu mám, taký mám pocit, že... Prosím? Mám taký pocit, mám také podozrenie, mám, že moja žena, že má podvádza so stolárom. So stolárom? So stolárom? Jak si na to prišiel, že... Tak sa na to prišiel, že až prišiel k domu a som posteli som našiel piliny. No to nie, táto. To je zicher, to je jasnáčka sa. Čo spekuluje, že máš pozrenie, to je jasné, nie? Normálne ju dáva ten stoliar a podváza so stoliarom a šparohil stoliara sa. To je jasný dokaz, nie? Piliny, jasné. Ale tak ti poviem, že to nie je ja. Jako ja priamo mám pozrenie, ale nie som si istý, tak ako... Taká intuícia tam je na znaky, že moja žena, ale fakt si nie som istý, hej. Takže mám ešte pochybnosti, bo je to naozaj len taký, že neviem, no. Že ja mám, ale mám pocit, predsa len je sa vkrada do mňa také dačo, že moja žena, že mi pozváza, že železný čarom. So železný čarom? Hej, ale tývaj, nie som si úplne istý. Je to len taká, no mám podozrenie, no. No a ty, jak si na to prišiel? Som na to prišiel tak, že som prišiel domu a som našiel v posteli. Železničara. Tak toto bola veľmi krásna verzia. Železničar. To je taká sprostosť. Ale dobrá, veľmi dobrá. Daj si ja tu bobo. Neviem.